Vítam vás pri počúvaní tohto podcastu. Moje meno je Zuzana Sikorová a zaoberám sa sprostredkovaním finančných produktov Unika. Dnes sa pozrieme na to, ako si správne zabezpečiť nehnuteľnosť na aktuálnu hodnotu. Akékoľvek poistenie je o správnom nastavení. Keď vychádzame zo štatistík, ešte stále mnoho ľudí podceňuje túto skutočnosť a v prípade, že nastane poistná udalosť, sú prekvapení a nespokojní, lebo im poisťovňa vyplatila nedostatočnú sumu na obnovu bývania. V čom je teda problém? Nestačí poistiť nehnuteľnosť iba na výšku úveru. Prečo? Uvediem príklad. Vzali ste si hypotéku 60 000 eur. Vybrali ste si však nehnuteľnosť v hodnote 90 000 eur. Pretože chcete použiť aj vlastné prostriedky. Z roka na rok svoje bývanie vylepšujete, prispôsobujete novým podmienkám, keďže máte deti, ktoré sa vám narodili a rastú. Vymeníte nábytok, spotrebiče, kúpite si alebo postavíte garáž. Po celý čas máte dobrý pocit, že ste poistení a všetko je v poriadku. A nie je. Ako to? Poistná hodnota vašej nehnuteľnosti je dnes vyššia, ako bola v čase uzatvorenia poistnej zmluvy. Toto sa volá podpoistenie. Vám sa síce zdá, že máte skvelú poistku, pretože platíte málo. Dobrá poistka sa však neodvíja od výšky poistného, ktoré platíte, ale od poistnej sumy, ktorú ste si zvolili ako hodnotu vašej nehnuteľnosti. Ak ste si zvolili poistnú sumu 50 000 a vaša nehnuteľnosť má reálnu hodnotu 80 000 eur, máte problém. Ak nastane poistná udalosť, či už v dôsledku explózie, živelnej katastrofy, požiaru alebo iných udalostí, poisťovňa vám nepokrie celú škodu. Uplatní si nárok na krátenie poistného plnenia, a to v pomere totožnom pomeru poistnej hodnoty ku poistnej sume. Pre lepšiu predstavu znovu uvediem príklad. Vaša nehnuteľnosť je poistená na 50 000 eur. Znalec určí, že reálna cena je 100 000 eur. Takže poisťovňa vám bude plniť iba polovičnú sumu. Ak by došlo k požiaru a ten spôsobí škodu vo výške 10 000, poisťovňa vám vyplatí iba 5 000 eur. A to je pre mnohé rodiny problém. Aktualizácie zmluv. To je to, na čo sa treba zamerať. Aktualizácia vašich zmluv vám zaručí ochranu vašej nehnuteľnosti. Ak sa rozhodnete investovať do vášho bývania, zmodernizovať ho, zrekonštruovať alebo akokoľvek navýšiť hodnotu vašej nehnuteľnosti, je potrebné upraviť aj poistnú zmluvu. Áno, budete platiť viac. Avšak v prípade poistnej udalosti budete mať dostatok prostriedkov na opravu či kúpu nového domu alebo bytu. A to už znie zaujímavo. Súhlasíte? Príkladom takého podpoistenia bola explózia bytovky v Prešove. Mnohé byty v tejto bytovke boli podpoistené a klienti neboli spokojní s výškou krytia pri plnení poistnej udalosti. Je preto vo vašom záujme udržiavať vašu poistnú zmluvu aktuálnu a prispôsobovať ju skutočnej hodnote vašej nehnuteľnosti. Viete, aké najčastejšie škody kryje vaše poistenie? V prípade nehnuteľnosti najčastejšie škody sú spôsobené výchrycou, požiarom, živlom, ako je povodeň, zemetrasenie, záplava. Pri poistení domácnosti ide o veci hnuteľné, teda zariadenie domácnosti, ako je nábytok, cennosti a vlastne všetko, čo by z domu vypadlo, keby ste ho otočili hore nohami. Domácnosť je preto vhodné poistiť proti krádeži, lúpeži, požiaru či vytopeniu. Poistná suma sa stanoví ako hodnota vecí, za ktorú by ste v danom čase škody tieto znehodnotené veci kúpili. Dôležité je poistenie správne nastaviť.
Ako to urobiť? Správne nastavené poistenie je vtedy, ak je výška poistnej sumy reálnou sumou vašej nehnuteľnosti. Rozhodnutie je samozrejme na vás. Môžete sa rozhodnúť ušetriť na poistnom. No v prípade poistnej udalosti, kedy nedostanete dostatok financií na opravu alebo kúpu novej nehnuteľnosti, sa budete môcť hnevať iba sami na seba. Pretože to bolo vaše rozhodnutie. So správnym nastavením produktu na vaše podmienky a požiadavky vám rada pomôžem. Je to na rozhovor, kedy si zodpovieme niekoľko otázok, aby sme dokázali chrániť váš majetok podľa vašich predstav. A podpisom zmluvy to nekončí. Moje služby spočívajú v servise vašich zmluv, ktorý zahŕňa ich prehodnocovanie, prispôsobovanie na meniace sa podmienky a životné situácie a rovnako aj v pomoci pri riešení poistných udalostí. Čo znamená, že určite predídete pod poisteniu. Prečo si vybrať mňa? Rada komunikujem s ľuďmi. Vždy hľadám produkt, ktorý potrebujete práve vy. Starám sa o vás aj po uzatvorení zmluvy. Neviete, čo robiť pri poistnej udalosti? Zavoláte mi. Vybavím za vás všetko, čo je treba. A vy budete robiť to, čo vás baví. So mnou môžete mať život jednoduchší. Je to na vás. Moja posledná otázka znie: ako pomôžem? Kontakt na mňa nájdete v popise tohto podcastu. Majte krásny deň.